V živote je príjemné mať istotu. A ak chcete mať naozaj istotu, že máte tie najkrajšie a najznámejšie pesničky Honzu Nedvieda, ktoré kedy zložil a naspieval sám alebo so svojím bratom Františkom či legendárnymi brontosaurami, potom tú istotu vďaka českej muzike máte. Stačí si objednať na našom čísle 034 66 01 234 7 CD s abecedou najkrajších pesničiek Honzu Nedvieda. Na kameni kámen, ptáčata, kamínky, podvod alebo tulácké ráno budú vaše. Naviac, ak si kolekciu objednáte do 20 minút, dostanete darček a ešte jedno unikátne DVD s koncertom bratov Nedviedovcov natočeným len k tejto príležitosti v apríli 2011.